blíži sa nám prvé slniečko, kraťasy, trička, užšie oblečenie a práve na to v časti dekoltu celého tela na spevnenie rúk, na spevnenie brucha, stehna, tesien, stehien, prsia potrebujeme práve tonizujúce telové mlieko, ktoré okrem toho, že 12 hodín drží hydratáciu v pokožke, ideálne použiť po sprche, obsahuje zložky, ktoré bojujú voči starnutiu pokožky, pomáhajú obnovovať kolagén, jeho zloženie má tonizujúce účinky, takže hydratuje počas 12 hodín. Ja mám pocit, že aj dlhšie. A práve toto tonizujúce telové mlieko, ktoré spevní, vyživí aj dekolt, ja ho milujem kombinovať práve na dekolt s dvoma produktami, ktoré vám ukážem. Práve toto tonizujúce telové mlieko vieme v tomto mesiaci získať úplne zdarma ako darček ku týmto dvom šikovným produktom, ktoré si vieš doplniť k tej tvojej základnej rutine, čiže k nejakému čisteniu, k nejakému krémiku, si večer pridať večerné sérum, denné sérum. Ja ich používam veľmi rada samozrejme na pleť, ale doplňam si kompletne aj na dekolt. To pekné bodkované je na večer, ktoré je taká vitaminová bomba počas toho, ako spíme. Ono vlastne tie čerstvé vitamíniky pri otočení, stlačení vyjdú čerstvé vitamíny priamo na pokožku. Vyživí, hydratuje, dodá vitamíny, obsahuje resveratrol, je to antioxidačná kolekcia, čiže počas toho nášho spánku dodá to potrebné výživné na večer. Na deň potrebujeme SPF 30 sérum, ktoré si dávame na krémik. Obsahuje okrem tej ochrany pred vlastne slnečným žiarením aj opunciu, čiže výťažok z opuncie, ktorá drží hydratáciu v pleti počas 10 hodín, takže sa nám nebude nadmerne odparovať. K týmto dvom skvelým zázrakom, ktoré si vieš dopriať práve k tvojej rutine, vieš teraz získať tonizujúce telové mlieko úplne ako darček.